OK, takže rýchly prístup, teraz máme normálnu akciu. Vyššie. Placky, kde som slabý zase. Sledujem, znamená to. No, aj. Levels. A to je ten Exisport 10, Exibike. Môžeme sa na Maďarsku hrať. No, To nevadí, že zapnem teraz. no áno, jasne nevadí. No. Názov je potrebný. Názov čo znamená? To je názov u nás v databáze. Dobre. Presne, čo uvidíme. Podľa ktorého hľadám v databáze. Áno, podľa ktorého hľadáš Vyplním databázu. Slovensko, ale musím každé vyplniť zvlášť. Áno. Popis sme sa bavili, že sa Obviously nedáva. translate. No a teraz máme podmienky akcie. To je to, čo sa nám zobrazuje a ťahá do CMS-ky podmienky akcie. Je tam potrebné pre tú danú Musí byť instanciu vyplnená vyplnená. podmienka. Musí byť pridaný banner akcie pre danú instanciu, čiže komko Dáva sa sa banner. Dobre, tu sa dáva mikrobanner. Máš tu presne veľkosť 800 na 450 sa dáva banner. Čiže 800 na 450, dobre. A zapínaš display action conditions. Čiže sa zobrazuje, nahráva sa placka. Áno, nahráva sa placka, odkaz na placku, aký chceš. či Odkaz na podmienky plasku, kam akcie. ideme, takže v poriadku. A SQL dopyt sa dá. A to máme SQL dopity, ktoré ideálne si skopírovať z nejakej starej akcie, alebo A si si to. vytvoriť Ja opraviť som si to. 216 akcií, čiže pozrieť nejakú inú a podľa toho si vlastne nakopírovať. No, či náhrade SQL dopyt. No a máme teraz pravidlo košika, čiže dávame podmienky, že koľko kusov je k Čiže dispozícii. 1000 krát sa môže použiť. 10 krát na zákazníka, znenie kódu a potom aký typ akcie máme, či máme percentuálnu alebo máme percentuál from base, čiže dorovnávaciu. Percentuálna, všetko v pohode, keď dáme percentuál from base, tak je dôležitý ten discount size, lebo nám ráta potom to obmedzenie pre verných a registrovaných a neregistrovaných zákazníkov. Robí to s tým, že tých percentu minus 1, aby nebolo na produktoch zobrazované, kde máš 20% a Jasne. placka, vieš, a nedá tam žiadnu zjavu. Potom platnosť od do, samozrejme pre plácku. No ale čo tu robím, keď dám from base? From base, však to je dorovnávačka. Percentuál je... Ale dobre, dajme, ja cením tam už také zľavy teraz. To máš jedno, ono iba vyberá, že či ti ide buď percentuálna, či to je z aktuálnej ceny, alebo dorovnávame podľa percent. Výška zľavy, platnosť od, platnosť do. A toto je 10%. Hore. Tu discount size 10%. Áno, 10%. To je dodatočná zľava 10%. Od do? OK. Od do. Nastavujeme pre aké skupiny, buď všetky, alebo tá bola tým špecifická, že pre neregistrovaných zákazníkov, čiže pre tieto dve skupiny. Ale normálne dávame, keď pre všetkých, tak pre týchto pre visitor, ale pre registrovaných aj Ghost, to je všetko vyplnené. Všetko vyplníš, dáš pre všetkých a proste neriešiš, Aj. lebo zatiaľ to neriešime tým, že by tu bičko a tak ďalej. Áno. A potom musí byť displayed áno, čiže sa zobrazuje a dávame pre to pravidlo košika, ktoré sa vytvára, dávame obrázok, ktorý sa zobrazuje v košiku. Ale to nie je napísané veľkosť. Nie je napísaná veľkosť a tú veľkosť tam dám dopísať, alebo ja to opravím. Dopíš tam veľkosť, nech je to jasné, že aké to je veľkosť. Hej. Ani tu nemám. Musím zistiť, že aká je veľkosť, lebo ani sa mi pamätám. Ale ono to samo opravuje, tam sa dáva ten 800 na 450, také isté ako pre mobil. Banner. Hej, a on ti oklopne už do potrebnej veľkosti. A musí byť zapnuté highlight, toto ukazovať na počítači, ukazovať na mobile a vytvárame cenové pravidlo. Čiže na základe toho ti vytvorí aj cenové pravidlo v pravidlách košika, hej. A vyberie sa vlastne instancia. To vlastne vytváranie cenového pravidla je... Ale keby sa nemal cenové pravidlo v košiku, tak by to nefungovalo, ne? By ti to nefungovalo, lebo by si zverejňoval, že zľava 10% za takým Ale kódom. by nešla v košiku. Ale by nešla v košiku, lebo nemáš založené cenové pravidlo a zatiaľ sa vytvára len cenové pravidlo pre kom cez tú automatizáciu. Pre Hučko a CZ je potrebné manuálne vytvoriť to cenové pravidlo. Čiže keď vytvoríš na exist.com, ono ti dá, že aké to je číslo. Slide CTVL.
cenové pravidlá košíka. Dobre. Si ho skopiruješ. Pravidlo košíka si vložíš sem. No teraz pracujeme na tej databáze, že bola jednotná pre všetko. Našiel som si to pravidlo košíka. Dám si ho upraviť. Otvorím si CZ, hučko a skopirujem tie isté nastavenia. Pravidlo košíka máš video, čo sme si aj rozprávali, že ako to celé nastavovať. Ale robím to, že by vytvoril aj CZ a hučko, ale tým, že máme 3 odlišné databázy, tak ich musíme poprvé očistiť a potom zjednotiť, že bola jedna databáza. Dobre, budeme zatiaľ nastavať len na Slovensku, ale... Alebo mi dáš vedieť, ale nakopirujem potom tie pravidlá vlastne. Lebo tu iba musíš skopirovať pravidlo košíka. Ale ako skopirujem? Tak si teraz dáme Ctrl, otvoríme si CZ. No, v Čechách nebola tá akcia, no tak si dajme do Čech. A dáme si pravidla košíka. Dáme si vytvoriť nové. Dáme si jednu polku, druhú polku a už iba kopiruješ z jedného na druhé. Čiže názov, nastavenie dávame na nie, zvyšok nechávame a ideme podmienky, conditions a môžeme kopírovať z jednej strany na druhú stranu. SQL-ko, je dôležité. Tu mám to aj nastavené, že pre zákazníkov, no, pre registrovaných a úkony. Ako transparent tým pádom, čím skôr, nech sa to prekopíruje, je to isté. A percentuálna. No, pracujem na tom. Máme tam štát na to založený, že by sa zjednotila tá databáza pravidiel košíka. Tam len vyklikaš, ktoré krajiny a všade tá istá akcia sa spustí všade. Keď necháš len jednu, bude len jedna. No, placka ti funguje a aj všetky tieto veci, len pravidlo košíka ešte dovážem, že by sa ti ťahalo. Podmienky akcie, všetko to sa ti zverejní. Placka sa ti zverejní. Cena s kodom, prepočet, všetko. Len pre CZ a hučko je potrebné vytvoriť osobitne to pravidlo košíka. A celá akcia je spustená. Potom, keď chceme akciu, zatvor si to roztiahni naspäť sa. To si to zatvorilo, ale nevadí. Tak som myslel. No tak. Keď chceš vypnúť plácku, že je niečo zlé, alebo teraz, jak si hovoril, že vypnúť akciu, tak si musíš nájsť tú akciu. A sa tam vypnúť display, jasne. Ale nie, lebo tam je dvoje podmienky sú. Display musíš dať na ne a čas published musíš strhnúť pod aktuálne. Čiže nemáme 7, tak musím dať do 6, že bola publishovaná. Lebo tam je dvojitá vlastne kontrola. Musím kontrolovať, či je zapnutá, potom či je aj publishovaná. Čiže to vypneš, dáš uložiť a idú.